Tak presne takto som to mal položené na tej výhrevnej podložke, že som mal za tým aj túto plastovú nádobu s tým substrátom, v ktorom je ten vinič. Pozrieme sa tedy na to, ako to vyzerá v tej vode, lebo v tej vode ja pekne vidím, či už tie korene tam idú alebo nejdú. No pozrime sa, tuto zatiaľ není vidieť nič. Otočíme. Tuto už máme korienok. Máme 22. deň a tuto máme malý korienok. Tuto už za chvíľu tiež pôjde, už to pekne vidieť. Už sa to praská, proste už sa to tak, začína sa tam vytvárať ten kalus. Tak určite sa pohnú aj tam korienky. Pozrieme sa na to druhé. No a pozrite sa tuto na tú nádheru, čo už ja som pekne videl, lebo to je priehľadné. No pozrime sa, vpredu nemáme korienok, ale už vidím, že to začína aj vpredu. Tuto pekne to vidieť, že už začína sa robiť ten korienok. Ten kalus sa tam vytvára. A pozrime sa dozadu. Tuto sa nám jeden úplne zbláznil. Pekne vidieť, aký tam už je koreň. A za ním je ďalší. Neviem prečo akurát tieto zadné takto pekne pustili korene, ale keď si to pozriem, tak odroda není rovnaká. A keď si všimneme, tak aj tieto odrezky boli takto dané v tej plastovej nádobe a vzadu nám pustili korienky tie dva. A presne aj na tomto nám vzadu pustil jeden korienky a tiež bolo to tak vzadu. Môže byť, že ak to mám v tej pivnici, že tam spredu ide väčšia zima, tak neviem, či tá voda je tam trošku studenšia, ale zase neverím tomu, lebo mám tam teplomery a vidím, že už aj tuto sa vytvára ten kalus, takže už aj tu sa to za chvíľu pohne. A ja už som na 19. deň videl, že už tuto sa začína ten kalus vytvárať a už proste tie korienky tam začali ísť von. Čiže na 19. deň už nám pekne sa ukazovali korienky. Aj tuto to pekne vidieť, už tie korienky za chvíľu pôjdu. Ešte vám ukážem, ako ten odrezok bol vlastne ponorený, aj ten druhý, v tej vode. Proste pozrite sa, ten odrezok ani nebol poriadne vo vode, len takto bol trošku. A vidíte, aké korene pustil. A takisto aj druhý, ten bol tiež len tak menej namočený. Neviem, prečo hovorím, tie zadné mi pustili korene. Ale však uvidíme, necháme sa prekvapiť, lebo tu sa to tiež rozbehne. Napríklad aj tuto mám jeden taký, čo je úplne len tak trošku daný vo vode. A ten tiež už tam vidím, že už za chvíľu budú korienky vonku. Pekne sa tam vytvára ten kalus. Tak uvidíme, no necháme sa prekvapiť, budeme čakať, že kedy sa aj ostatné poriadne, nie že zakorenia, ale kedy nám pustia tie korene. Tuto mám ten substrát, ten nebudem otvárať, ale tiež čo som pozeral, tak už niekde vidieť tiež sú tam korene. Na to sa pozrieme neskôr, ešte to nechám, nebudem to zbytočne rozbalovať.
ale tiež teplota tam je stála, tuto už pekne vidieť, tuto je korienok, takže podľa mňa tuto sa museli tiež korene, už keď je takýto dlhý, tak už na 20. deň na 100% už tu musel byť korienok voľaký. Ale nevadí, to uvidíme, potom si to otvoríme a keď si všimneme ten rozdiel, pozrite sa, na substráte mi ešte len začínajú pučať, tuto mi vyšiel jeden púčik najviac, čo ide, ale ináč ešte to spí, ale už onedlho aj tie začnú ísť, už to pekne vidieť. No uvidíme, však necháme sa prekvapiť, preto to robím, aby sme to trošku odsledovali. A to je asi všetko. Vrátim sa ešte potom ďalším odrezkom, čo som dával do perlitu ešte raz, takže budete mať čo sledovať. Určite budú ďalšie videá o tomto zakoreňovaní, ešte ak to bude rásť kveť.